Takže čaute ľudia, vítajte v novej časti z hry Doors, teda z Robloxu, ale je to hra Doors. Dneska si natočíme druhú časť a dostali sme sa naposledy na 50. Tak, tu musíme nájsť 8 kníh a potom z nich nejako napísať kód. To už uvidíte potom, tak poďme hľadať knihy. Joj, strašne mi to seká, no už to prestalo. Dobre. Tam, teraz, tak počkaj, ja si neviem. A to je kniha. Nice, máme knihu. Dobre, môžeme ísť ďalej. Dúfam, že nezomriem, lebo dostal som sa celkom ďaleko. Dobre. Tu, áno, tam je 6. Zatiaľ máme 2, ešte nám chýbajú 6. Trošku mi to tu seká. Ide figura. Tá samozrejme ma nepočuje, keď čupím, ale keď sa postavím, tak hneď sa po mne rozbehne. No tak ani neviem ináč, na čo nám slúžia tieto hodinky. To sme získali v minulej časti. Dneska dúfam, že prejdem túto 50. OK, pozriem sa na tento papierik. To je ten papierik. Dobre. Tak poďme ďalej. Dobre, takže máme... Dobre. Takže... No, čo sa to nedá dať? No, už som to... Dobre, takže máme tretie číslo. 5. Dobre. Ja neviem. Kde by tak mohli byť tie knihy? To je úplne tu náhodne poskovávané. Tu je ďalšia kniha. Hviezdička, to je 4. Tam myslím, že bola na tom papieriku, tak máme aspoň možno prvé číslo. Zdá sa mi to, alebo som videl knihu. Aj to je zelená kniha. Dobre. Takže tuto sme, myslím, že hľadali. Tam nič nebude. Ešte nám chýbajú 4 knihy. Dobre. Som zvedavý, že prejdem túto 50, lebo dúfam, že áno. Ja som prešiel túto 50 sám asi tak, neviem, 9 krát. Toto bude 10. Keď to teda prejdem. Podľa mňa to neprejdem, ale budem sa čo najviac snažiť. Lebo vždycky túto zomrem. Dobre, pozrieme sa, aký je. Prvé číslo nemáme. Ide figura, počkaj schovať. Dúfam, že ma nemôže chytiť. Nie, nemôže. Nie. Dobre, odišla. Neviem, kde by som tak našiel tie. Keby som sa postavil, tak hneď už po mne vyštartuje. No dobre. Tak a prepáčte, zase mi nefungovala webkamera, ale na budúce sa už posnažím, aby mi fungovala. No. Dobre, tu ma asi nemôže. Tu ona sa tam zdrží pri tom stoliku, kde nás minule skoro chytila. OK, tak tuto nie sú žiadne. Tu je jedna, máme 5, 4. Takže kruh je 4. No OK, tak je. Ďalšia. Yes. Dobre, takže som zvedavý, koľko tu kníh bude na tomto prvom poschodí. Ak už budeme zúfali a nenájdeme žiadnu na tomto poschodí, tak pôjdeme na to, viete, tam, kde sú tie schody, ide figura, nie, tam, kde sú tie schody, tam, kde ona chodí, podľa mňa ešte tu nájdem nejakú knihu. Máme zatiaľ 6 kníh, ešte 2 knihy, tie podľa mňa budú hore, to je veľká šanca.
Dobre, ona sa zdrží na tomto poschodí, my ideme na to druhé. To není ani až tak poschodie, ale tak no. Oh! Tu je kniha. Sa mi zdá, alebo tam vidím knihu. Yes, mám ju. Yes! Pozriem sa na kód. Dobre, takže... to je 2... 2, 4, 2, 4, 3, 4, 2, 4, 3, 4, 8. 2, 4, 3, 4, 8. 2, 4, 8. No dobre, tak ideme. Kým ona odíde na to prvé poschodie, tak ja zatiaľ pôjdem napísať ten kód. OK. A keď prejdem túto 50-ku, by som mohol natočiť na budúce nejakú časť tohto dorsu. Dobre, dám 2, 4, 3. OK. Čo mi to Ja som dal zlý kód. Ja som sa pomýlil. Ja som si myslel, že toto je toto. Čo som kedysi hral, som Doors a tam bol ten kód taký iný. Dobre, takže kód je 2. No však 2, 4, 3, 2, 4, 3, 4, 8. Ja som sa znova pomýlil. Čo mi to nefunguje? Lebo ja som dal zlý kód. 2, 4, 3, 4, 8. Si to neviem zapamätať. 2, 4, 3, 4, 8. Tak 2, 8. Nice, funguje. Ja som si to pomýlil s inými číslami, lebo to tak strašne mi baguje. Yes. Som na 52. Teraz čaute, uvidíme sa v tretej časti. Čaute. Čaute.